Čaute, moje meno je Daniel Weiss, pre tých, ktorí ma nepoznáte, a som majiteľom stránky Performance Nutrition, kde sa zaoberám vlastne výživou pre športovcov, ale aj pre normálnych ľudí, pre všetkých, ktorí chcú vylepšiť svoje zdravie, mať energiu počas celého dňa a podávať výkony. Čomu sa chcem venovať teraz alebo v tomto videu je strata hmotnosti alebo teda úbytku tuku, pretože všetci chcú nie len stratiť hmotnosť, ale chcú stratiť z objemu tuku. Či už sú to atléti alebo obyčajní ľudia. Takže veľmi populárna téma. Nejdem rozprávať o tých veciach, ktoré sú všetkým nám už dávno známe. Pravdepodobne aj vám, že musíte byť v kalorickom deficite a bla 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 bla. V tomto videu sa budem venovať skôr veciam, ktoré často zostávajú v pozadí, ale sú veľmi dôležité. Povedal by som, že ešte dôležitejšie ako dieta samotná. Že keď sa pozrieme na dietu, veľa ľudí sa pýta, ktorú dietu mám nasledovať, aby som stratil hmotnosť, alebo teda aby som schudol. A tam je odpoveď veľmi jednoduchá, nie je to jedna špecifická. Máme ľudí, ktorí sú zažratí do paleo, máme ľudí, ktorí sú zažratí do vegánskej stravy, high carb, low fat, vysokotukové diety, ketogénska alebo ketogénna. A nájdeme zo všetkých tých skupín ľudí, ktorí majú úžasné výsledky. Takže to nie je, alebo môže nám to napovedať o tom, že to nie je o diete samotné alebo o špecifickom stravovaní, rozložení makronutrientov. Ale je to skôr o tom životnom štýle, ktorý si vieme udržať. Ak ja chcem dodržiavať vysoko tukovú dietu, pre mňa by to nebolo vhodné. Osobne. Možno pre vás áno. Vo všeobecnosti to však neodporúčam. Ale to je téma pre iné video. Čo sa toho týka však, ako som spomínal, je dôležité teda, že či pri tej diete viete ostať. Ale ktoré faktory sú veľmi, veľmi dôležité, ktoré sa nevenujú toľko pozornosti, sú zvyky, naše zvyky všeobecne. Naša aktivita počas dňa. Aktivita nie len počas cvičenia, že idete do gymu, do posilňovne, cvičíte tam alebo robíte kardio a podobne. Ale sú to fakt že návyky ako kedy jem, koľko jem, ktoré jedlá jem. Či ma tá dieta, alebo tie dieta, ten spôsob stravovania naplňa. A v konečnom dôsledku, aké sú moje aktivity mimo práce, koľko spím, aký je môj stres. A povedal by som, že tieto faktory, keď ich dáme dokopy, nám vytvoria taký ten celkový obraz, majú oveľa väčší efekt ako dieta samotná. Keď si to len tak zoberieme, raz môj jeden kamarát, keď som ešte začínal, povedal veľmi dôležitú vec, s ktorou sa stotožňujem, že aj keby ste, zoberieme si, že táto konkrétna strava je úplne ideálna, najlepšia pre chudnutie. Ale ak ste v stresovej situácii a tá strava vám spôsobuje stres, pretože možno tie jedlá, ktoré spadajú do tej diety, sú ťažko zohnateľné, sú možno drahé, alebo jednoducho vám spôsobujú stres z hociakého dôvodu, tak nebude mať taký účinok, taký efekt, ako možno nejaká horší spôsob stravovania, ktorý vám príde ale prirodzený a príde vám jednoduchý na dodržiavanie. Takže to je veľmi dôležitá zložka, ktorej sa nevenuje až toľko pozornosti. A keď si zoberiete nejaké meal plannery, alebo teda jedálničky, naťukáte si, meriam toľko, takéto sú moje aktivity a tak ďalej, tak vám to vypluje zoznam jedál a ak je to nejaký lepší program, lepšia aplikácia, tak si môžete aj, dajme tomu, vybrať preferované jedlá, alergény a máte jednoducho tam väčší zoznam predpripravených alebo predvolených jedál, z ktorých si môžete vyberať. Ale nakoniec, čo žiadna z tých aplikácií netrakuje alebo teda nesleduje,
sú teda tie naše zvyky. Do akej miery sme vieme dodržiavať tie zvyky. Alebo teda, keď máte aj jedálniček, neznamená, že ho ešte teraz budete do poslednej bodky dodržiavať. A možno vám to ešte spôsobuje stres navyše, lebo čo ak nemáte túto surovinu? Čo ak nemám túto surovinu? Čo spravím? Môžem zameniť kôpku rýže za tuniaka? Pokiaľ človek sa nevyzná, dajme tomu, do stravy, alebo teda do výživy, nenaučí sa porozumieť jedlu v prvom rade, tak ten jedálniček mu bude úplne zbytočný. Jedálniček z môjho pohľadu, keď máte vytvorený od niekoho, alebo nejakým programom, tak môže byť nápomocný ako nejaký začiatočný bod, ale len do tej miery, pokiaľ je to sprevádzané nejakým ďalším výkladom. Čo teda nie je vhodné pre človeka, ktorý si teraz sa rozhodne, že OK, dajte mi jedálniček a teraz budem ho nasledovať a schudnem možno. Možno áno, možno nie. Čo mi privádza na ďalšiu veľmi dôležitú myšlienku, a to je, dočasné zmeny vedú k dočasným výsledkom. To znamená, že možno ten jedálniček máte na 2 týždne a za tie 2 týždne dosiahnete určite nejaké výsledky. Schudnete. Ale potom je otázne, že ako sa pohnete stade ďalej. Ako som už spomínal, ten jedálniček vás nič nenaučil. Takže ako stade, zase si dáte vytvoriť jedálniček na ďalšie 2 týždne, alebo budete tie jedlá z toho jedálnička za 2 týždne opakovať do nekonečna. Je to možné. Ja sám v podstate jem stále dokola to isté, ale moje rozhodnutie vychádza z úplne iných dôvodov. Rozumiem tej strave, rozumiem nutričným hodnotám, výživovým hodnotám toho jedla a viem si to, dá sa povedať, namixovať, robím tam nejaké obmeny a tak ďalej, ale pre takého bežného človeka si myslím, že nie je to úplne ideálne a funkčné do reálneho života. Takže toľko z mojej strany. Ak sa vám toto video páčilo, tak budem rád, ak dáte like, follow, ak to pošlete kamarátom a ak máte nejaké pripomienky, komentáre, nápady, tak budem úplne nadšený, ak sa s nimi podelíte so mnou dole v komentoch. Takže Daniel sa odhlasuje a prajem vám pekný deň.